Mariano. A ja to šlipe koľko do piče. Ty si čo dalo pred nami, ty si tuto si spal. Takto sedel, s prdskou tu som sedel, ja. Ty si tuto sedel, takto si stal najebaný a tu si spal. Tu si spal, takto si tu spal, už tak po stročke si spal. Ty ma čo si tu vypeš do piči? Piva. Ešte iba ti nesel, že nemáš peniaze. Potom si šiel vole, ja neviem. Keď on 3 razy cez deň spí, vieš ako, tak jeden deň mu je na 3 dní sa mu rozdeľuje. Včera som našteval Verišovi, keď vždy drží peniaze, tak som asi šel naháňať. Ja neviem, čo už bolo včera, kde si zlomá peniaze, alebo čo ja to sa nestarám, ale potom si prišiel, pýtal si tu majiteľ, alebo si bol. Čo? Že ti je ona, voľné peniaze dlží? A my sme z Brzko vypili a šli domov. A ty si už pred nami, si už ešte. Matu si piče. Ešte nie sú prosločko piče. To je čapou. Kurva, ale potetované si jak aj koko do piče. Buah, tebe je. Má čo? Ty si tam ešte vetetované. Ale ja som potetovaný. No, kde? Na ruke. Ale kotina. Počáva. Mne na tebe nič nevadí. Áno, nie som potetovaný. Ja ťa mám fakt rád, akože. Ja teraz vážne, ja ťa mám fakt rád. Ja ťa mám do piče, keď ťa nevidím. Je to láska proste. Na budúci týdeň do piče, radšej to bude najlepšia vec, čo spravím. Ešte im to kurva Aspoň sa vyspí, to je tiež pravda, ale vývoj. No ešte si to tam uprace do piče, lebo už... No konečne si mu s bracem, to je tiež pravda, do piči. Už sú tam 3 fľaše do piče. A čie sú to? A čo, sú to moje ty kokos? A čie? Ty obele! To sú moje fľaše, do piči. Ty zelený. Ráno, dve hodiny. Tá A ešte na nejak drží. Matúš, čo tá suší? Tá jedna je moja. Tá jedna je moja. To je pravda. Ale ty 2, 3 do piče, máš tam skrčené ty pri posteli, tá nepičuj potom do piče. Chod si to tam pozrieť do piče. Až to keď bude tým horákom zapalovať do piče, no to boha ti bude horeť. Vyťahol som ten tanier už dneska ho tam. Libo, ja ti poviem jednu vec. Do piči. Ja by ťa mal vrať do piči. Fakt, akože ja by som bol... Však to je stricto, čo mu ono nevykáš? Nie. Do piči nevyká ani Milcovi do piči, čo bol... Ale... Kurva, teplo, jak aj udiarný do piče tam, jak aj koko do piče. On otvorí okno, koko. 2 hodiny ráno, otvorí okno. Boja sa zobudím, mne zima, ja som trasem, ja koko do piči. Pozerám okno otvorené. Čo mu jebe, alebo čo? Hľadá ste vyskočiť. Prístate piču, otvorené okno, na pol školy otvorené. Teplo, jak aj udiarný. Bolo kokos, ja som takto trasil do piča. Ale vytráca ti do piče. Teplo, jak aj piči, boha jeho dáve. To je tam kokos. Nejako to môžete vedieť, ani jeden ste tam neboli. Ja som tam vrál, že bol. Ale on tam bol. Ale že som tam teraz na posteli do piči. Libo, do piči, tyky, akože vážne do piči. Kurva, stane ti ráno do piče. Toto je paráda do piče. Stane, postaví sa a ide sa najesť do piče. Pojď, jak to vedieš rád do piče v noci? Koľko čak je, aby tyčku jak hovado do piče. Z toho. Tak sa najem, nie? Lebo som prišiel do večer najebaný do piči, tak sa nenajem. Ráno sa najem, nie? A ty ma nenatáčaj. Čo si mali? A ten se to natáča, kokos. Čo si mali? Pozerám správy. Ide sa